Čaute kamoši, ja som Braňo, vítajte u mňa na kanáli Na mašine. Dneska si predstavíme tento stroj, je to Sim ADX TG400. Je to vyššia verzia ADX 300, ktorú som mal minule, oveľa viacej orientovaná na šport, na nejaké offroadové jazdenie a dokonca Sim tvrdí, že sa snažili stvoriť nejaký crossover medzi skútrom a motorkou. Na to som fakt zvedavý, ja mám také skútre rád, keďže mám rád aj motorky. A veľmi teda budem aj v tej recenzii dbať na to, aby som buď potvrdil, alebo vyvratil ten dojem, ktorý z toho mám ja. Čo je ale zaujímavé, na čo som nechcel zabudnúť, je to, že keď sa pozriete na ten dizajn, tak dizajnéri Simu sa rozhodli, že ten skúter chcú pripodobniť šabľozubovému tigrovi. Takže keď sa pozriete naň spredu, tak predné svetlo a bočné pozičné svetlá by vo vás mali evokovať tlamu a tesáky toho šabľozubého tigra. A takisto táto bočná línia, tieto línie a svaly by vo vás mali evokovať bežiacu, agresívne útočiacu túto šelmu. Či to tak je, alebo tam podobne ako ja vidíte skôr veľkú inšpiráciu Hondou XADV, hlavne v tej zadnej časti, to už nechám na vás, tomu sa ja venovať nejako nechcem, ale som veľmi zvedavý teda na tú motorkovitosť, oveľa viac ako na tú tigrovitosť. Takže poďme spolu jazdiť, uvidíme sa na ceste. Čaute. Srdcom skútra je jednovalcový štvortaktný motor s objemom 399 kubických centimetrov chladený kvapalinou. Maximálny výkon dosahuje 35 koní pri 7000 otáčkach za minútu, čo je približne 25,7 kW. Maximálny krútiaci moment je 37 Nm pri 5500 otáčkach za minútu. Motor je vybavený technológiou Hyper VVS, ktorá optimalizuje výkon a spotrebu v celom spektre otáčok. Sim TG400 má automatickú prevodovku typu CVT s viaclamelovou mokrou spojkou pre plynulé a priame prenášanie výkonu. Vpredu je robustná prevrátená vidlica s priemerom 41 mm, vzadu centralizovaný monošok so systémom Multilink pre maximálny komfort a športové jazdné vlastnosti. Rám je inšpirovaný modelom Maxim TL, čo znamená vysokú tuhosť a dostatočne veľký úložný priestor pod sedadlom. Výška sedadla je 790 mm, čo umožňuje pohodlné nasadanie väčšine jazdcov. Vpredu je kotúčová brzda s priemerom 275 mm a radiálne uchytený štvorpiestikový strmeň, vzadu 233 mm kotúč. Skúter je vybavený systémom Bosch ABS a trakčnou kontrolou, pričom zadné ABS-ko a trakčnú kontrolu je možné vypnúť kvôli lepším jazdným vlastnostiam v teréne. Predné koleso má priemer 15 palcov, to zadné je 14 palcové. Objem palivovej nádrže je 13 litrov, čo zabezpečuje dostatočný dojazd aj na dlhších výletoch. Sim ADX TG400 sa aktuálne na slovenskom trhu dá kúpiť za cenu okolo 6999 eur z DPH. A vitajte priatelia v sedle na mašine Sim ADX TG400, poďme si zajazdiť, poďme si dať jazdu, poďme si vyskúšať ten super motor, ktorý tu je. Nepatrí medzi tie úplne najvýkonnejšie, samozrejme 35 koní nie je nejaká brutálna sila, ale je to už výkon, ktorý vám umožní sa s tým strojom trošička pohrať a sú tu ďalšie fičúrky a funkcie, ktoré tomu motoru ešte napomáhajú byť lepším. Čo ma ale zaujíma viacej a verím tomu, že bude zaujímať viacej aj vás, je Hyper VVS a to je skrátka pre variabilné časovanie a to variabilné časovanie znamená to, že distribúcia výkonu toho motora sa lepšie rozloží v celom spektre tých otáčiek. Vidíte túto tú kontrolku zelenú a to je práve signalizácia toho, že to časovanie je zapnuté. Deje sa to, keď trošička prudšie otočím plynom, okamžite to tam naskočí. Čiže jednoducho dostanete lepšiu distribúciu energie a výkonu a sily toho motora a zároveň by to malo aj šetriť palivo. Čo musím povedať určite je to, môžeme si to opäť vyskúšať, čo musím určite povedať je to, že funguje to hlavne pri vyšších otáčkach. Celkovo ten stroj, ten motor má rád, keď je v otáčkach, keď je vo vyššej rýchlosti, vtedy sa mení na naozaj parádneho cestného diabla, aj keď samozrejme v intencii tých skútrov. Fakt je, že keď to roztočí, tak to stojí za to. Ďalšia vec, ktorú chcem určite spomenúť, je dvojitý vyvažovací riadel, ktorý zlepšuje stabilitu celkovo
aj keď stabilitou nazývať, on v podstate robí to, že vibrácie sa neprenášajú až tak do toho stroja, z toho motora. Áno, zlepšuje to aj stabilitu svojím spôsobom, ale hlavne to zvyšuje komfort a pohodlie. Treba povedať to, že úplne sa tých vibrácií nezbavíte, je ich cítiť pri vyššej rýchlosti a hlavne pri tých nižších rýchlostiach, ktoré skutočne ten stroj nemá rád, tak je to cítiť v riadidlách a trošičku vzadu na chrbtici, na bedrách od sedadla. Nie je to vôbec nepríjemné, neviem, či by som si to všimol, keby sa na to nejako extrémne nesústredím, ale jednoducho vďaka tomu hriadelu určite si myslím, že je cítiť na tom jednovalci, že je kultivovanejší. Musím povedať, že ten motor si hlavne udržuje vysokú dynamiku, teda nad tých zhruba 60-70 km. Vtedy je ten záťah úplne parádny, vie to vystreliť tak, že to naozaj cítite, nie je to taký ten pozvolný nábeh, ako malo napríklad ADX 300. Jednoducho vás to troška kopne, ako zase v rámci skútrov, to treba brať, ale páči sa mi to, ako naozaj sa mi to páči a hlavne sa mi páči ten prejav toho motora, taký ten chraplačík, by som povedal, že až taký baritónovo-basový. Myslím si, že toto trafili chlapci z Osimu parádne a aj na tom sériovom výfuku to počuť veľmi príjemne. Čiže musím ten motor pochváliť na to, že je to taký športový turista, je to živé, je to plynulé a nemal som nikdy pocit, alebo takto, nemal som nikdy pocit. V nižších otáčkach a v nižších rýchlostiach mám pocit, že tam troška je ten taký klasický skútrový lag. Tá odozva nie je úplne okamžitá, ale keď to držím v tých vyšších rýchlostiach aj teraz pri tej 90-ke, tachometer ukazuje samozrejme trošku inú rýchlosť a pridám, tak jednoducho je to okamžité. Má ten motor rád, keď je vysoko. A pod Považským hradom teda si môžeme povedať aj niečo o tej motorkovosti. Asi som to už spomínal viackrát, ale spomeniem to znova. Naozaj cítiť, že tento stroj je krížencom alebo hybridom medzi motorkou a skútrom. Možno sa mnohí zasmejú, ja im to neberiem, ale naozaj to cítiť. Chcel by som povedať, že nerád by som ho porovnával s Hondou XADV, čo mnohí chcú. Toto je nižšia kategória skútru, jednoducho nižší objem a teda, aj parametrami, komponentami, všetkým, ale zase ďalší ho chcú porovnávať s Hondou ADV 350 a tu si myslím, že zase by to bolo nefér voči tomu ADVčku, pretože tie parametre, ktoré síce nestačia na to XADVčko, úplne v pohode stačia na to, aby porovnali, alebo teda porazili tú ADVčku, čiže by to voči nej nebolo úplne fér. Jediné, čo teda by som ja povedal, že cítim tak výraznejšie, je to, že tá Honda ADV jednak je ľahšia, ona má tuším nejakých 186 kg proti 213 tu, a tá jazda je taká, neviem ako to povedať, nie mainstreamovejšia, ale taká pohodovejšia pre neskúseného jazdca, alebo neskúseného jazdca na ADVčku, neviem či jazdca neskúsený, pre jazdca, ktorý si chce užiť výlet, ktorý si chce dostať z bodu A do bodu B, tak tam si myslím, že Honda ADV je super, ale pokiaľ ste jazdec, ktorý si užíva samotnú jazdu, že máte radi nejaký ten adrenalín, máte radi stroje samotné, máte radi prejavy motora, tak tu vám toto ADX-ko dá podľa mňa trošička viacej. Mám pocit, ako keby som viacej bol spojený s tým strojom. Nie je to úplne o tom, že len sa veziem, ale musím trošička naozaj ho riadiť a trošička sa zaprieť, troška s ním bojovať, dostať ho do zákruty, dostať ho tam, kde chcem. Je to cítiť aj po tom pojazde, tá únava z toho je troška väčšia, ale je to taká tá zaslúžená únava, ktorú ja mám veľmi rád. Ale chcel som to jednoducho povedať, že dobrú jazdu na tomto stroji si musíte vytvoriť. Oveľa viacej ako na Honde,
kde zase ona ju vytvorí za vás. A to vôbec nehovorím ako negatívum, ono je to pozitívne a pre mnohých ľudí a pre asi aj väčšinu ľudí je to lepšie. Ale pre tých, ktorí naozaj, že si jazdu chcú užiť, tak tuto si to, trúfam si povedať, dajú viacej. Ale vrátiť sa k tej motorkovosti. Kopec komponentov, kopec parametrov je skutočne motorkových. Počnúc teda naozaj s tou zadnou kývkou, tým pevným rámom, tým uložením motora priamo v tom ráme, tak naozaj, že tam cítiť tú snahu urobiť z toho motorku. A myslím si, že aj tá samotná pozícia toho jazdca je viacej motorková ako skútrová, aj keď teda nohy mám pred sebou, to nebudem tvrdiť, že ich mám nejako za sebou, tak jednoducho tým, ako sedím na tých rajdoch širokých, ako voľne ich môžem mať položené, tak to mi evokuje práve motorky, že ten jazdecký trojuholník je taký uvoľnený, taký turisticko-adventure trojuholníček. A teda aj ďalšími vecami, ako je odprúženie a podobne. Je to skutočne o tom, že asi by bola hlúposť hovoriť, že tam je to motorka, nie, je to skúter, ale proste aj tým, že je tu reťaz, čo za mňa teda nie je úplne výhoda, neznášam to čistiť, tak už aj tým, že ten koncový prehod naozaj je reťazov, tak aj to je ďalšia taký kúsok tej mozaiky do tej celkovej skladby toho stroja. Po prijazde šťavnickým chotárom si môžeme povedať niečo viacej o podvozku, ktorý patrí k tomu najlepšiemu, čo som ja osobne na skútroch zažil. Fakt ma to baví, fakt je to bez akéhokoľvek preháňania, výborne postavený podvozok. Prečo si to myslím? Už som spomínal tú motorkovosť niekoľkokrát a výrazne sa prejavuje práve v podvozku. Vpredu obrátená USB vidla. To je ešte v podstate nič. Aj keď na rovinu hovorím, že neviem, aký má zdvih, pretože som to absolútne nedokázal dohľadať na nete, nedokázala mi to vyhľadať ani umelá inteligencia, takže neviem. Odhadujem to ja na nejakú 140 vpredu. Vzadu je kývka s progresívnym prúžením. Progresívne prúženie asi viete, že znamená to, že čím viacej vy tlačíte na ten tlmič, na tú pružinu, tak tým ona vám dáva väčší odpor. Čo je výborné, ak idete do terénu alebo ak idete po veľmi rozbitých cestách. Zmrzliny na šťavniku odporúčam veľmi. Ak idete po rozbitých cestách, po terénnych cestách, tak nebudete dostávať také šupy. Čím rýchlejšie idete, tým lepšie to prúži. Je to tak, ten stroj je naladený do športová. Ak idete, ako ja idem teraz 50-kou po dedine, tak je cítiť tie jamy. Nie je to nepríjemné, ale je to cítiť. Ako náhle prejdete tú hranicu zhruba tých 70 km, fantastické, naozaj prúženie, klobúk dole pred tým, ako je to spravené. Čiže prúženie je výborné a takisto musím pochváliť aj brzdy. Vpredu jednokotúč, vzadu jednokotúč, vpredu je 275 mm a tuším štvorpiestík, vzadu nejakých 233 mm a ak sa nemýlim, tak dvojpiestík. Samozrejme duálne ABS-ko od Boschu a už som ho minule vychvaľoval pri teste ADEX 300, takže len poviem aj tu výborne nastavený brzdný účinok, jednak brzd, jednak samotného ABS-ka, žiadne poplašené hryzenie, žiadna panika, výborne sa tým brzdí, zastavuje, tá sila je plynulá, aj keď jednoducho to zamačknete, skúsime to túto, zamačknete, tak žiadne brutálne ponorenie a žiadna poplašenosť, to ABS-ko sa zapne, až keď naozaj, že už ide do tuhého, takže toto sa za mňa veľmi vydarilo a SIM jednoducho tie podvozky robiť vie. Ďalšia vec, ktorú chcem spomenúť, aj keď s podvozkom súvisí iba veľmi nepriamo, je tá, že sa v SIMe rozhodli, že sa pohrajú s ťažiskom. A rozhodli sa urobiť to, že ho umiestnia priamo do stredu stroja. Čiže aby bola váha rozložená tak, že 50% váhy na zadnom kolese, 50% váhy na prednom kolese. Ja to chválim a musím povedať, že realita je celkom podarená.
je výrazne cítiť, že ťažisko je nízko a je v strede. Najmä pri prejazdoch takých klopenejších zákrut alebo takých prudších zákrut, takých tých vracákov, naozaj tam brutálne cítiť, že tá ovládateľnosť toho stroja vďaka tomu ťažisku jednoducho je super a máte to pod kontrolou. Pokiaľ tomu stroju rozumiete a nebojíte sa riskovať, tak tá odozva je výborná a tá stabilita hlavne je výborná. V teréne môžeme si vyskúšať to najlepšie, čo tento stroj ponúka. To je to prúženie, progresívne prúženie. Môžem povedať, že to funguje úplne geniálne, že ak ste prudký konzervatívec, tak tento progresivizmus budete mať radi. Dokonca Sim to spravil tak, že sa môžete postaviť. Ja teraz stojím, pretože toto je tu trošku hrbolatejšie, ale nemám si tu kde dobre zaprieť kolena. Takže ono má to nejaké limity, bohužiaľ tu nie je taká nádrž ako na klasickej enduro alebo teda adventure motorke, čo je troška škoda, ale naozaj ten podvozok aj v teréne si užijete maximálne a je toto stroj, ktorý určite patrí aj mimo asfalt. No, ten pocit toho, že ste na motorke, naozaj nie je iba o tom, že by ste sa tak mali cítiť, lebo je to napísané niekde v nejakých technických špecifikáciách. Reálne ten skúter tak jazdí. Vy si to viete veľmi pekne otestovať už len tými širokými rajdami, ktoré perfektne padnú do rúk a pomocou nich tá ovládateľnosť je výborná. Mám rád aj to, že sú odhalené. Tiež to prispieva k tomu pocitu motorky. No a pri takomto malom ukľudnení tak si môžeme povedať niečo o výbave, ktorá si myslím, že je na túto kategóriu adventure veľmi, veľmi podarená a veľmi vybavená. Skvelé je, a opäť to len potvrdzuje to, čo som hovoril na začiatku o tom motorkárskom pocite. Je tu teda vypínateľné ABS-ko, vzadu vypínateľné ABS-ko a takisto trakčná kontrola. Čiže keď idete do terénu, radím vždycky obidvoch týchto asistentov si vypnúť. Je to samozrejme potom v tom teréne ľahšie a jednoduchšie. Ďalších vecí, ktoré treba spomenúť, určite bezkľúčové zapaľovanie, to už v Sime inak ani nejde asi. Myslím si, že už asi ani nevyrábajú skútre, ktoré sa štartujú klasickým kľúčikom. Display, TFT-čko, celku solidná veľkosť, myslím, že je to 5. Nie je to nič extrémne krásne, nič extrémne moderné, ale bez problémov to stačí. Je invertný, takže sa prepína podľa toho, či si je svetlo alebo je tma. Všetky údaje máte okamžite k dispozícii, viete si to prepínať dole tými tlačítkami. Myslím si, že to by mohlo byť riešené z riadidiel, ale asi by potom ten skúter bol ešte troška drahší. Ale jednoducho ten displej je dostačujúci pre túto kategóriu a môžete si v podstate s ním robiť čo chcete, navoliť si tam čo chcete. Za mňa určite postačoval. Z ďalších tých vecí, ktorými skúter je vybavený, tak je fajn, že má aj bočný, aj centrálny stojan. No, dosť to pomáha. A v poslednom čase tá móda, že centrálne stojany sú za príplatok, už je pomerne dosť rozmohnutá. Takisto podsedadlový priestor mohol by byť trošička väčší, tuším 32 litrov, ak sa nemýlim, ale je podsvietený, takže si tam aspoň zmestíte, alebo teda nájdete to, čo ste si tam predtým nahádzali. Musím povedať, že integrála sa tam zmestí, troška sa potrapíte, ale zmestí sa tam, čo je fajn. A asi ja by som pri tomto type skútra od toho ani viacej nechcel. Úplne mi to postačuje, tak ako to je. A nejako som to nebral ako nejaké extrémne negatívum. Takže toto fajn. Veľmi príjemná je ochrana rúk, ktorá poslúži jednak ako ochrana proti vetru a jednak keď ste v teréne, tak ochrana proti nejakým kríkom, proti nejakým konárom, aby vám ublížili alebo aby vám nechtiac nezmačkli brzdu. No a takisto aj nastaviteľné plexisklo, to predné. Musím povedať, že mi vyhovuje aj tak, ako je v tej vrchnej polohe.
Fučí mi krásne, alebo mi to láme ten vietor krásne až nad príľubu, čiže je dosť lepšie ako na DX 300. Tu som s tým spokojnejší. Super je, že bez použitia náradia si viete ten štít nejakým spôsobom prepínať do dvoch polôch. Tá nižšia je teda vhodná viacej do mesta, tá vyššia určite mimo mesto pri väčších rýchlostiach. A presne takéto terény tomuto stroju vyhovujú úplne najviac a ja si to maximálne užívam. Je veľkonočný pondelok, večer, krásne teplo, prázdno, aspoň zatiaľ je tu prázdno a úplne krásna cesta, ktorú tento stroj zvládne úplne ako nič. Bez toho, ako som vravel, čím rýchlejšie idem, tým krajšie to sa hrá s tými hrbolmi, ktoré tu sú. Maličky sa lúčim s týmto strojom, idem ho odovzdať a musím povedať, že mi naozaj bude chýbať, pretože som si absolútne užíval hlavne tie chvíle, keď sme vypadli z mesta a nemusel som riešiť, kde sa zmestím, kam to obchám, ale keď som si išiel po akýchkoľvek polných cestách, či už boli rozbitejšie, alebo aj hladšie, tak jednoducho tento stroj ma nenechal v štychu a bolo to super. A naozaj by som ho odporúčil všetkým aktívnym jazdcom, ktorí sa neboja trošička riskovať a nechcú od stroja iba to, aby ich doviezol z bodu A do bodu B, ale chcú zažiť nejaké to dobrodružstvo. Simadex 400 vás za tým dobrodružstvom dovezie a to je dôležité. Nemusíte ho niekam priviesť na prívesnom vozíku, jednoducho sadnete a dovezie vás aj cestami, necestami. Jasné, nejaká brutálna lesná strúž, nejaká koľaj bude problém, je to predsa len skúter, má to svoje obmedzenia. Ale na väčšinu lesných ciest, na väčšinu takých tých lúčnych ciest stačí s absolútnou pohodou a s absolútne veľkým ešte tým gapom, ktorý by zvládol. Takže podľa mňa škoda, že cena je taká, aká je, aj keď ona nie je vysoká, ona relatívne je v pohode, ale na Slovensku si myslím, že v dnešnej situácii to bude mať ten stroj ťažké, ale bola by veľká škoda ho podceňovať. Naozaj ani nerobte to, že ho nejako porovnávajte s XADVčkom. Fakt sú to stroje odlišných kubatúr a tento stroj konkurenciu má v Peugeote XP 400 a z časti v Honde ADV 350, ale tiež by som povedal, že sú tu troška odlišné koncepcie. No a keďže sa pomaličky môj test chýli ku koncu, moje jazdenie so Simadex TG400 sa pomaličky končí, pôjde mi odovzdať, tak by bolo asi dobré, keby som nejako zhrnul moje pocity z toho stroja, nejaké výhody, nevýhody toho jazdenia, alebo toho, keď jazdíte v jeho sedle. No, taký ten základný pocit je veľké pozitívum, alebo veľká pozitivita. Nečakal som, že ten skúter bude tak dobrý, ako mne sa naozaj zdal byť dobrý. Je to naozaj niečo medzi skútrom a motorkou, je to tam cítiť a mne to veľmi vyhovovalo. Skutočne málo ktorý skúter toto má. A myslím si, že ak hľadáte skúter, ktorý naozaj nechcete využívať len na asfalt, ale chcete s ním ísť do offroadu, tak toto bude skvelá voľba. Ak by som to mal rozmeniť na nejaké drobné tie pozitíva, tak už som spomenul, ten motorkový feeling. Jednoducho široké rajdy, ťažisko, tá zadná kývka motorková, komplet tieto veci, keď sa nasčítajú, tak dostanete ten pocit motorky. Skutočne ho máte, nie je to taký ten nestabilný skútrik, ale
skutočne stabilný stroj, ktorý vám dáva istotu. Čiže to je také najväčšie pozitívum. Určite by som chcel spomenúť motor, ktorý, aj keď nie je to najvýkonnejší motor, aký si ja viem tu predstaviť, ale 35 koní je veľmi fajn. Dynamika je veľmi dobre nastavená, je agresívny ten motor, nenechá vás niekde dlho rozmýšľať, či môžete predbiehať, či nemôžete predbiehať. Čiže druhá vec, motor, ktorú som teda chcel spomenúť, a tretia vec určite výbava. Len počiarkuje tú motorkovosť. Máte tu vypínateľné ABS-ko vzadu, máte tu vypínateľnú trakčnú kontrolu. Mohlo by si to síce pamätať aj po vypnutí motora, ale aj toto je super, že si to viete povypínať. Máte tu kopec vecí, ako je bezkľúčové štartovanie, ten displej je fajn, viete si tam kopec vecí pozrieť. Ovládacie prvky, je tu USBčko, v podsedadovom priestore sa svieti. Za mňa jednoducho kopec vecí a tá výbava mi úplne postačuje. Na tomto type stroja si myslím, že je to až nadštandard. Ak by som mal spomenúť nejaké negatíva, reálne ich veľa nie je, ale nejaké teda sú, jednak je to tá hmotnosť, 213 kg je dosť, cíti to v tom teréne. Súvisí s tým potom aj nejaká tá možnosť postavenia sa zo sedla a jazda v teréne v stúpačkách, ktorá je možná, ale teda neviete sa tam zaprieť jednoducho o nádrž, ktorá tu je nízko. A nie je to ako na motorke. No a ďalšia vec, ktorá by mohla byť lepšia, je podľa mňa 13 litrová nádrž nie je úplne veľa. Viackrát som na to narazil, že keď som išiel dlhšiu trasu a zrovna to začalo byť zábavné, tak som musel stankovať. Čiže keď ADX 300 dokáže mať 16 litrovú nádrž, tak by mohlo mať aj toto. Ako chápem, že sa asi chceli s tým ťažiskom hrať, ale jednoducho chcel by som väčšiu nádrž. No a viacej toho asi je zbytočné byť nejako negatívny. Mohlo by byť možno v podsedadovom priestore troška viacej miesta, ale nie je to nič, s čím by som sa nevedel nejako vyrovnať. A to bude pre dnešok odo mňa naozaj už úplne všetko. Lúčim sa ja so Simom ADX TG400, lúčim sa s vami, díky, že ste to dopozerali a budem veľmi rád, keď kliknete na like, kliknete na odber alebo mi v komentári necháte nejakú spätnú väzbu, či to, čo robím, má pre vás nejaký zmysel, či vás to baví, čím by som to mohol ešte vylepšiť. Čiže nenechajte ma v tom samého, pomôžte mi, budem za to veľmi rád a už vás nechcem zdržovať, choďte von, jazdite, je určite pekné počasie, takže sadnite na skúter, sadnite na motorku, sadnite na akúkoľvek mašinu, ja sa s vami lúčim, Braňo na mašine sa lúči, čaute, držím vám palce.